Tak Tomáš, víťazná premiéra, tak ako si videl ten zápas, aké to bolo v Českej lige prvýkrát? Áno. No, viacerí ma upozorňovali, že to je ťažká liga. Ja som o tom vedel, že to bude ťažká liga. Dneska aj to počasie nebolo jednoduché na tom slnku o tretej, ale musím pochváliť spoluhráčov, celý tím, aj z lavičky, čo prišli hráči, celé mužstvo držali sme spolu, zvládli sme to, jeden za druhého sme zabrali v ťažkých chvíľach. Slovácko si myslím, že hralo veľmi dobre a spravilo nám veľké problémy. A my sa samozrejme aj z tohto zápasu si môžeme veľa zobrať, ale sme samozrejme veľmi radi, že sme ubojovali tie dôležité 3 body. Ste mali taký celkom zásadný zákrok v prvom polčase, či výkažka? Áno, hovorím, že keď niekto spravil chybu, tak druhý sa mu snažil hneď pomôcť, tak som sa snažil aj ja pomôcť spoluhráčom a hodil som sa tam, našťastie ma trafil. Bola to dobrá pozícia, takže určite dôležitý moment, ale takých bolo viac. Cody nás dneska veľmi podržal a hovorím, každý jeden zabral v pravý čas. Ako chutí to víťazstvo? Premiére takto predtým Brno, predtým chytení, dobrá šanca a nakoniec ste to teda otočili. Ako to chutí? Tak samozrejme to chutí ešte možno niečo viac, ako keď sa vyhrá 3-0. Ale naozaj dôležité 3 body, dobre vstúpiť do ligy. Hovorím, Slovácko hralo si myslím, že veľmi dobre a možno poviem, že nezaslúžilo si prehrať, ale my sme do toho bojovali sme jeden za druhého a sme rádi, chutí to veľmi dobre. Prišiel si do Českej ligy z Poľska, Siglom má, myslím, že istú skupinu nejakej tej Európskej ligy, tak asi aj toto je tá veľká motivácia zabojovať o tú Európsku ligu alebo o to zahrať si do roka? Určite áno, ale hovorím, máme ešte myslím, že 5 kôl do začiatku Európy a 5-4 kôl a tam teraz sa musíme nastaviť na tú ligu, aby sme mohli sa v kľude pripravovať na tú európsku a samozrejme cieľ bude postúpiť do Európskej ligy. Uvidíme, koho nám žre prinesie, ale hovorím, zatiaľ sa sústredíme na ligu. Čo sa môžu spýtam na Vaška, stopera zo Slovácka, ste si s tým niečo po zápase povedať? Tak sme si vám popriali veľa šťastia a ja som povedal, že mal tam super hlavičku. Našťastie pre nás to, hovorím, Cody chytil a ja Filipa poznám a je to veľmi pracovitý chlapec a myslím si, že je super, že sa tu môže rozvíjať ďalej futbalovo v Česku.